Flash Ketchup z mesta Fujimi Navaya sa rozhodol stať sa najväčším trénerom Pokémonov v celém paprackém revíri. Ale ono je to chlapec neinteligentný, zabudol si doma svojho Pokémona a musí si chytiť nového Pokémona. Tu sa príbeh začína. Pikachu! To je Pikachu! Ja si ho chytím! Pokémonová lopta vpred! Chytil som Pikachua! Nejaký lúzer ide. Ukradneme mu jeho Pokémonov. A máš tých svojich pri sebe? No jasné, môj Geodude ho určite dá. Akí dvaja chrapúni! Čo urobím? Verte pod tvrdými zemáky sadíme do rádku. Čo není do rádku, to není v porádku. To není z bošácej. Zemáky vidlami nekope. No vy máte dosť. My máme, a ty? No, tak. A čo odo mňa chcete? Chceme ti ukradnúť tvojich Pokémonov. Geodude, sprav z neho kašu! Pikachu, vpred! Hold, doraz. No, tak. Zvládli sme to, Pikachu. Dobrý den, Ujco. Dobrý den, chlapček. Odkiaľ ideš? Som z mesta Fujimi Navaya, volám sa Flash Ketchup a budem najlepším trénerom Pokémonov na svete. Áno. Chlapček, tu si na paprady, áno. Tady to sa ide na 2 štadióny. Áno, chlapček. Vy nič neviete, áno. To tam, keď vyhráš, tak môžeš ísť do Papradskej šenkovej ligy. Áno, chlapček. Áno. Ďakujem, Ujco. Dovidenia. Dovidenia, chlapček. Áno, áno. Flash Ketchup sa vydáva do spárov nebezpečenstva, ktoré ho čaká na ceste. Tešíme sa na ďalší čas.